A som si spomenula, vtip to bol, ale veľmi milý. Dvaja páni stáli pred verejným domom a pri vchode do baru v tom verejnom dome bola cedulka, kde bolo napísané zákaz používať cigarety. A ten jeden sa tak pozerá, ten zákazník tak čudne, že to čo je ako za nápis, a ten šéf mu hovorí, no tak nemôžeme napísať zákaz fajčiť. Prepáčte to. No je dobré, ne?